Predstav si, že by si za Netflix musel zaplatiť 2000 eur naraz. Alebo si na Spotify musíš každú pesničku zaplatiť a stiahnuť zvlášť. V dnešnom svete to znie absurdne, však? Presne takto však fungoval tradičný predaj softvéru pred vyše 20 rokmi. Dnes je všetko inak. Za produkt zaplatíš pár eur mesačne a máš k nemu prístup odkiaľkoľvek. Vítaj vo svete Software as a Service. Od Google Drive cez Salesforce až po ChatGPT. Toto všetko sú SaaS produkty a firmy, ktoré ich vytvárajú, patria medzi najrýchlejšie rastúce na svete. V tomto kurze ťa prevediem zákulisím SaaS odvetvia. Nie, nebudeme programovať. Namiesto toho ti ukážem, ako SaaS firmy skutočne fungujú. Ak už pracuješ v softvérovej firme, tento kurz ti pomôže lepšie pochopiť, ako tvoja práca zapadá do väčšieho obrazu, či už si v produktovom manažmente, marketingu alebo na HR. Alebo chceš do sveta SaaS ešte len vstúpiť? Po tomto kurze budeš presne vedieť, ako SaaS model funguje. Naučíš sa, ako promovať produkty, nastavať predplatné, či merať úspech biznisu pomocou overených metrík. SaaS nie je len technológia. Je to úplne nový spôsob, ako vyvíjať a predávať software. A práve teraz máš možnosť tento svet lepšie pochopiť. Inštruktorom v tomto kurze som ja, Robo Barcík. Som profesionálnym školiteľom a moje prednášky majú do dnešného dňa viac než 10 miliónov zhliadnutí. Teším sa na teba v kurze.